Tu je pokus o blok. Číslo 4. Chcel by som vám povedať, ako sa spustí tejto hojdačky. Dobrý deň, toto si dobrý deň. Pozrite, pretože je veľká hlava 8! Čo je? Idem na jamu. Amigos Chavos, ktorí sa k ním pripojili a nezabudnite pozrieť náš kanál. Nepodarený pokus, ako vidíte práve teraz. Dajme, idem ja. Venka, ale to nevyšlo v tomto pokuse. Ide Juri Bojka. Počúvaj ma sem. Ale teraz ide tento špatný človek, on to dá. Boha vám. Musí to dať, ne? Natoč ma. Teraz kúkajte, ako sa to robí. V minulém vlogu som vám ukázal kaskadéra. Ako vidíte, je to pravda. Teraz názorná ukážka. Naskakujem tretí. Teraz si naskočí čau, čau. Dajte! Pozor. Pane raz, to musíš dať. Skoro som spadol!